Ja sa volám Eva, pochádzam z Poľska a o kurze praktického coachingu som sa dozvedela tak, že už som mala pred nejakým časom pozitívne skúsenosti z Logos Academy a práve u nich som pred nejakým časom absolvovala kurz o emóciách a informácia o kurze mi prišla do mailovej schránky. A ja som bola už na predošlom kurze veľmi spokojná s prácou lektoriek Zuzky a Mirky a vedela som, že ani tentokrát nebudem sklamaná a nebola som sklamaná. Coaching ma veľmi prekvapil v tom, že ako som si doteraz myslela, že je vlastne o radách, o múdrych radách skúsených ľudí, ale nie je to tak. Coaching je o partnerskej spolupráce koučovaného s koučom. Je o kladení tých správnych otázok práve koučovanému a je o tom, aby koučovaný uveril tomu, že práve on má tie správne odpovede na otázky. Ja som nezmerne šťastná a vďačná, že som mohla byť súčasťou procesu, kde sme sa spolu s ostatnými účastníčkami učili, ako veriť práve v tie svoje schopnosti a ako potom tie naše skúsenosti posunúť ďalej a ako byť dobrými koučkami a veľmi oceňujem aj to, že sme mohli sa navzájom koučovať, že sme sa mohli spoznať, aj s lektorkami a že to celé vo mne vlastne vyvolalo takú vieru v seba aj v to, že do budúcna môžem aj ja byť dobrá koučka.